V tomto videu vám chceme ukázať, ako jednoducho si môžete vybrať vzhľad vašich textilných kobercov do vozidla. Výber pozostáva z niekoľkých krokov. V prvom kroku zadajte rok výroby vozidla. Ďalej si vyberte farbu obšitia kobercov z tejto ponuky. V ďalšom kroku si vyberte textilný materiál, z ktorého budú vaše koberce vyrobené. Na výber máte z troch možností: Prima, Carrera a Elegant. Pričom platí, koberce Prima patria do základnej skupiny kobercov, koberce Carrera tvoria strednú kvalitatívnu skupinu a koberce Elegant sa radia do najkvalitnejšej triedy kobercov. Kvalita kobercov sa líši podľa týchto kritérií: hustotou vlasu na centimetr štvorcový a dĺžkou vlasu kobercov. Po výbere materiálu, z ktorého budú vaše koberce zhotovené, si vyberte farbu kobercov. Farbu kobercov z materiálu Prima alebo Carrera si vyberte z ponuky im určenej. Pokiaľ si vyberiete koberce z materiálu Elegant, farbu kobercov si zvoľte v tejto ponuke. A ako posledný krok zostáva vybrať si fixáciu na koberce, pokiaľ túto možnosť vyžadujete a podlaha vášho vozidla je k tomu prispôsobená. Týmto je ukončená voľba a vzhľad kobercov a teraz stačí koberce vložiť do nákupného košíka a dokončiť objednávku. Po odoslaní objednávky budú koberce zaradené do výroby presne podľa vašich požiadaviek. Žiadne univerzálne koberce u nás nehľadajte. My vyrábame koberce pre každého nášho zákazníka ako samostatnú objednávku na mieru. Výroba kobercov je zrealizovaná do 1 týždňa od prijatí objednávky.